Pokoj s tebou, ja som Daniel, rozhodol som sa nevykonávať inžinierstvo, som farmár, pestujem ovocné stromy, najmä banánovníky, pretože svet vstupuje do temných a veľmi ťažkých časov, vojny, inflácie. Kniha Zjavenie tiež predpovedá čas, keď tí, ktorí chcú byť verní Bohu, už nebudú môcť kupovať a predávať. Digitálne peniaze určite prichádzajú a bude veľmi, veľmi ľahké a jednoducho implementovať tieto obmedzenia. V minulom videu som hovoril o zmenách, ktoré pápežstvo urobilo v Božom zákone. Chcem povedať, predpokladám, že je mnoho katolíkov, ktorí milujú Boha a budú v nebi. Hovorím tu o katolíckom systéme, vlastne skorumpovanom vedení pápežstva. Pamätáš si, som v minulom videu tvrdil, Satan, diabol, bol anjelom v nebi? V Zjavení 12 vidíme jeho vyhnanie, začne prenasledovať tých málo verných, ktorí nesúhlasia s Rímom. Kapitola používa ilustráciu draka prenasledujúceho čistú ženu po dobu 1260 dní v Biblii a jej význam. Čistej žene boli dané 2 krídla veľkého orla, aby mohla letieť na púšť. Drak nedokázal zničiť veriacich a ich zvyšky a tak vzniklo hnutie reformácie, ktoré v konečnom dôsledku už ste počuli o Martinovi Lutherovi, Kalvínovi, Zwinglim, Knoxovi a ďalších reformátoroch, urobili veľmi veľkú prácu pre Pána, oslobodzujúc krajiny z temnoty mnohých teologických chýb, ktoré vrhali tieň na Boží charakter ale s plynutím 10 ročí a storočí sa ich nasledovníci prestali pevne držať Božieho slova. Prispôsobili sa a milovali svet viac ako nebeské kráľovstvo. Medzi protestantmi sa tu a tam našli niektorí verní, ktorí brali Bibliu vážne, napríklad anabaptisti, puritáni, hugenoti a ďalší. V Severnej Amerike tzv. Milleriti veľmi hlboko a veľmi podrobne študovali knihu Daniela. Na konci kapitoly 12 Zjavenie diabol išiel viesť vojnu proti zvyškom jeho potomstva, proti tým, ktorí zachovávajú Božie prikázania a majú svedectvo Ježiša Krista. Táto skupina, ktorá bola neskôr nazvaná adventisti, pretože očakávali advent, príchod Ježiša Krista, neskôr sa dozvedeli o univerzálnej platnosti soboty 7. dňa toho istého dňa, ktorý Židia dodnes dodržiavajú a Ježiš to nezrušil. Adventisti 7. dňa mali medzi sebou ženu, ktorá mala vízie, nadprirodzené udalosti a tiež. A jeden z jeho kníh, ktorý vám nechám ako e-knihu, a to e-knihu sa volá Veľký spor medzi Kristom a Satanom počas celej kresťanskej éry. Táto kniha napísaná pod božskou inšpiráciou rozpráva príbeh kresťanskej éry od zničenia Jeruzalema ďalej. Odhaľuje, ako došlo k odpadlíctvu, čím vznikla katolícka cirkev, stredovek, verný ľud v horách severného Talianska, protestantská reformácia a obnovenie posolstva o sobote. Varuje pred súčasnými nebezpečenstvami, ako je napríklad spiritizmus. A potom postupuje do budúcnosti s predpoveďami o prenasledovaní a slávnom návrate Ježiša a potom posolstvo prvého anjela, ktoré sme videli v minulom videu, bolo kázané mnohými adventistami, ktorí znovu objavili sobotu v 40. rokoch 19. storočia. Správa hovorí, bojte sa Boha a vzdajte mu slávu, lebo prišla hodina jeho súdu a klaňajte sa tomu, ktorý stvoril nebo, zem, more a pramene vôd. Potom Ján videl druhého anjela, ktorý hovoril, padol Babylon, to veľké mesto, ktoré dalo všetkým národom piť víno hnevu svojej prostitúcie, a to je koniec. V Biblii je žena často používaná ako ilustrácia Božieho ľudu, ktorý sa udržiava čistý vďaka výlučnému vzťahu so svojím pánom. Ale tu vidíme prostitútku, teda nevernú cirkev.
Ona nielenže porušuje zákon, ale ovplyvňuje všetky národy, aby sa tiež vzbúrili proti Bohu. Dokonca aj v protestantských krajinách sa určite prejavuje vplyv týchto chýb a reformované cirkvi, ktoré sa veľmi odmietajú výrazne vzdialiť od Ríma a jeho doktrín, tiež padli z Božej priazne konkrétne. Prostredníctvom ekumenizmu tieto padlé cirkvi ustupujú k teológii stredoveku, čoraz viac a neustále sa vzdialujú od pôvodného učenia Biblie, pričom katolícke dogmy všetko zafarbujú. Dnes všetky národy pijú z rovnakého zdroja a sú riadené centrálnou mocou. Pandémia to ukázala. Všimli ste si podobnú reakciu, ktorá bola v každej krajine na svete. Existuje moc, ktorá vládne v pozadí a Spojené štáty vykonávajú vôľu pápežstva, ktoré v skutočnosti nie je nič iné ako Antikrist a trón Satana. Dokonca aj Čína a Rusko sú v súlade prostredníctvom Svetového ekonomického fóra. Zjavenie 17 naznačuje, že je to prostitútka, ktorá pravdepodobne sedí na šelme. Inými slovami, pápežstvo riadi vlády tohto sveta prostredníctvom entít ako jezuiti a slobodomurári. Satan je kniežaťom tohto sveta, takže nie je divu, že v zákulisí všetko konverguje do jedného bodu. Dnes majú všetky vlády krajín čoraz väčšie priateľstvo s pápežstvom, s Vatikánom, s Babylonom, tým veľkým duchovným mestom. Všetky krajiny určite a takmer všetky pijú z jej vína vo väčšej alebo menšej miere. Odteraz vám presne predstavujem niektoré z chýb Ríma, aby ste teraz raz a navždy vedeli, že padol z Božej priazne vám Babylon, to veľké duchovné mesto, ktoré všetkým národom dalo piť z vína svojich veľmi falošných doktrín, ktoré veľmi vyjadrujú nevernosť Bohu a veľmi priťahujú jeho hnev. O verzii Biblie. Moderné verzie Nového zákona, publikované súčasnými biblickými spoločnosťami, sa kazia a riedia, a to veľmi výrazne. Nájdete verziu vo vašom jazyku, ktorá je vernejšia textom Receptos a je ľahko dostupná. Pre svoje sfalšované verzie sa víno falošnej doktríny distribuuje po celom svete nepozorným ľuďom. Malá ukážka, dajte pauzu a porovnajte tieto verše. Ľudskosť Ježiša Krista. Ježiš Kristus tu na zemi bol božský, ale zároveň úplne ľudský ako my. Telo ho tiež volalo k hriechu. Boli to skutočné pokušenia. Odolal a zvíťazil. Antikrist Rím učí, že Ježiš neprišiel v tele v plnom zmysle. Mal určitú výhodu nad nami. Babylon učí, že bol nad celým ľudstvom. Samotná matka Ježiša by už bola v skutočnosti počatá bez poškvrny hriechu, čo je tiež a nebiblické. Rímanom hovorí, že všetci zhrešili, okrem Ježiša. Podľa Ríma by Ježiš v konečnom dôsledku predstieral, že má pokušenia, ale nie, on skutočne cítil silu ľudskej vášne, ale odolal. Mal skutočné a reálne pokušenia ľudstva, víťazstvo nad hriechom a skutočné. Vedieť, že Ježiš mal rovnaké nástroje ako my, nás povzbudzuje zvíťaziť tak, ako zvíťazil Kristus. On nám dáva moc prestať hrešiť. Nie sú to dobré správy? Kristus nás zachraňuje z otroctva hriechu. Mimochodom, jediná definícia hriechu je prestúpenie zákona. Babylon učí, že je prirodzené hrešiť. Už ste počuli frázu, kto som ja, aby som súdil? Ísť vyspovedať sa kňazovi podľa katolíckej cirkvi. Ale nemôžeme sa vyznávať smrteľníkovi, ako sme my, ale v skutočnosti Bohu a prosiť o silu a neustále modliť sa, aby sme sa vyhli pádu. Boh je verný a nedovolí, aby sme boli pokúšaní viac, než môžeme zniesť. Spravodlivosť z viery.
Ak zakopneme po pokáni a vyznaní, môžeme mať istotu, že sme boli odpustení, aj keď necítime žiadne emócie dokazujúce, že nám Boh odpustil. Preto sa to nazýva spravodlivosť z viery. Po pokáni a vyznaní, ak verím, je mi pripísaná Kristova spravodlivosť. Je nám daná ako dar, ako biely plášť, ktorý nás obklopuje. A pred Otcom je to, ako by sme nikdy nezhrešili. Martin Luther znovu objavil toto biblické posolstvo a bolo pre neho veľmi cenné, pretože to bolo opakom toho, čo sa naučil, keď bol mníchom v Babylone. Medzi adventistami Boh použil Jonesa a Wagnera od roku 1888 na hlásanie tohto posolstva a tým pripravil ľudí na príchod Krista, pretože to ich naplnilo novým nadšením, novým impulzom dôvery v Krista. Ale vedenie adventistickej cirkvi túto správu a jej poslovia bohužiaľ odmietli. A hoci neskôr urobil intelektuálny súhlas, intelektuálne uznanie, nepraktizoval to, ani sa neľutoval, ani nevyznal túto rebéliu. Ľudia zachovávajú Božie prikázania a vieru Ježiša nekráčali vo svetle a príchod Krista nebol urýchlený, ale odložený. Zdravie. Po potope Boh dovolil ľuďom jesť mäso mŕtvych zvierat, pretože ešte neboli žiadne rastliny. Ale musel vypustiť všetku krv, ako hovorí Boží zákon, čo na nešťastie dnes takmer žiadny kresťan nerobí. Jedia mäso s krvou, čo je hriech. Nenasledujú biblickú metódu. Pred potopou deti nejedli mäso. Chceme nasledovať ideálny plán pre nás opísaný v Genézis. Sa stravujeme zeleninou. Žiadny gram syra by nemal vstúpiť do nášho žalúdka, ani čierny čaj, ani káva, ani kakao, ani čokoláda. Sú to stimulanty, ktoré nás nechávajú rozrušených. Obilniny, ovocie, orechy a rôzne druhy zeleniny, že tvoria diétu vybranú našim stvoriteľom a iné. Taktiež by sa nemali do tela vpravovať vírusy alebo iné séra. Babylon, Rím dáva zo svojho vína všetkým národom. Víno predstavuje jeho učenia, jeho doktrínu. A keďže pije doslova skazené, pokazené alkoholické víno, ilustrácia je veľmi presná. Nepijeme nič s alkoholom. Naše telo je určite chrámom Ducha Svätého. Nekontaminujme ho ničím, prosím, čo pôsobí na naše telo ako droga, pretože je to dôležité. Každý športovec je ochotný mať dietu a veľmi prísny životný štýl, aby získal medailu alebo prekonal rekord, ktorý upadne do zabudnutia. Astronauti majú tiež veľmi prísnu prípravu. O to viac by sme mali opustiť zvyky, ktoré nám škodia, aby sme získali večnú nebeskú česť a získať večnú nebeskú česť. Oblečenie. Muž by nemal nosiť krátke nohavice ani priliehavé oblečenie na vystavovanie svojich svalov. Žena by mala nosiť dlhú sukňu. Nohavice sa objavili s feminizmom, aby sa vyrovnali pohlavia. Žena by sa mala snažiť čo najviac odlíšiť od muža. Nemala by nosiť výstrih, make-up, šperky, náušnice, náramky a náhrdelníky. Je to prostitútka Babylon, ktorá chce vystaviť svoje telo. Padol Babylon. Hudba. Nepočúvame hudbu s bicími bubnami. Eliminujeme disharmónie a rytmy, ktoré ovplyvňujú našu psychiku, pretože rovnako ako strava pôsobia ako drogy na nervový systém. Hudba by mala byť pokojná, jemná, harmonická a môže byť veselá, ale s úctou a nie v zmyselnom alebo svetskom štýle. Mnohé kresťanské cirkvi bohužiaľ majú veľmi rušnú hudbu, ktorá má pohanské pôvody. Pamätajte, Babylon znamená Bábel, zmétok, padol. Poďme z toho von. To, čo bolo v biblických časoch tolerované ako poligámia a otroctvo, by malo byť v čase väčšieho svetla opustené.
Napriek tomu, že Biblia zobrazuje ľudí používajúcich šperky a tamburíny, bubny, dnes je norma vyššia. Pripravujeme sa na spolužitie s nebeskými anjelmi. Vzdelávanie. Ideálne je, aby bolo dieťa vzdelávané doma vlastnými rodičmi. To ju chráni pred ideologickou agendou zla a indoktrináciou, ako aj pred zlou spoločnosťou, ktorá kazí charakter. Až do veku 8 rokov pre dievčatá a 10 rokov pre chlapcov by nemalo byť poskytované žiadne formálne vzdelávanie s knihami, pretože myseľ dieťaťa na to ešte nie je zrelá. Dieťa, ktoré robí hlúposti, by malo byť potrestané fyzickou palicou s modlitbou a pokojným duchom. Kniha Prísloví to jasne uvádza. Ak je priestupok menší, môžu sa použiť miernejšie opatrenia, ako sú napomenutia alebo odňatie výsad, ale vinník nikdy nesmie byť oslobodený. Babylon sa zdá, že sa konzistentne a medzinárodne pohybuje smerom k opozícii voči telesným trestom v skutočnosti. Vzťahy. Až do veku 20 rokov nie je mladý človek pripravený na dôležité rozhodnutia, ako napríklad s kým strávi zvyšok svojho života. Nemala by existovať žiadna telesná intimita až do manželstva. Ženy, chráňte sa. Boží muži si vážia dievčatá, ktoré sa dobre zakrývajú, veľa nehovoria a odmietajú pokroky chlapcov. Pán netoleruje žiadne citové spojenie medzi osobami rovnakého pohlavia alebo inú perverziu proti prírode a Božiemu slovu, čo je ohavnosť. V zdravotníckych zamestnaniach, ktoré zahŕňajú intimitu, žena ošetruje ženu, muž muža. To isté platí pre rodinné poradenstvo. Babylonská prostitútka je drzá a prekračuje hranicu slušnosti medzi jedným sexom a druhým. Preto dostal Božie odsúdenie a určite bude trpieť zaslúženú odmenu. Teda určite. Život na vidieku. Mali by sme sa presťahovať do vidieckých oblastí, už nebývať v meste, ale na vidieku, kde môžeme byť ďaleko od zásahov nepriateľov tiež. Prvým staviteľom mesta bol Kain, ktorý bol známy ako Kain, ale línia Seta bývala v horách. Ježiš rád spával v lesoch a učil v prírode. Ján Krstiteľ kázal na púšti. Ach, tiež je dôležité, aby to bolo ďaleko od pobrežia a, ak je to možné, v oblasti, ktorá nie je náchylná na záplavy, ale v horách s prameňmi v skutočnosti. Mali by sme sa snažiť byť sebestační v potravinách, pestovať to, čo jeme. Môžeme evangelizovať mesta návštevami alebo virtuálne. Babylon je určite predstavovaný ako veľké mesto a musíme z neho odísť. Babylonská väža padla a väže padnú na hlavy tých, ktorí nepočúvajú Božie volanie a budú potrestaní. Súťaž. Nepraktizujeme súťažné športy, ako je futbal, ani nestrácame čas zbytočnými zábavami. Naozaj. Podporujú egoizmus, klamstvo, rivalitu a tiež nečinnosť a to všetko, čo je zlé. Telo potrebuje cvičenie. Vyberte si aktivitu, záhradníctvo, poľnohospodárstvo, chôdza, beh. Ak nie je k dispozícii nič užitočné, aspoň to nie je súťaživé, egoistické, klamlivé. Sám som farmár a na konci dňa som veľmi unavený, takže sa veľmi natiahnem a dobre spím. Mali by sme odmietnúť akúkoľvek dramatizáciu, divadelné predstavenie, či už naživo alebo natočené. Filmy by sa nemali pozerať. Pán hovorí, že všetko, čo je pravdivé, na to myslíte. Politické otázky by mali byť medzi nami pochované. Pravica versus ľavica, z akého tímu, z akej strany ste, to všetko by sme mali nechať bokom. Svetáci takto premýšľajú, je to ich zábava. Naša vlast nie je tu.
Ak sme vyzvaní voliť niekoho, mali by sme si naozaj vykonať svoju občiansku povinnosť, ak je to tak vo vašej krajine, a zúčastniť sa hlasovania, ale hlasovať prázdnou alebo neplatnou voľbou, pretože virtuálne dávame plnú moc, oprávnenie pre vládcu, ktorého volíme, a budeme účastníkmi jeho nesprávnych činov a trestov. V skutočnosti sú pravica a ľavica dve nohy toho istého tyrana. Priemysel je v skutočnosti oveľa mocnejší ako vlády, najmä Wall Street a Silicon Valley, a veľmi. Teraz prejdeme k téme uctievania a aká je vhodná pozícia na uctievanie Boha a modlitbu. Mali by sme si kľaknúť a zdvihnúť ruky na modlitbu ako v súkromnom, tak aj vo verejnom uctievaní. Starý zákon to jasne ukazuje. Ale môžeme sa tiež modliť k Bohu počas dňa, ako sa nachádzame, pretože nie sme na formálnom bohoslužbe. Babylon učí klačať pred iným človekom, čím je to naozaj veľmi neúctivo voči Bohu. Naozaj. Žena by v skutočnosti nemala vykonávať vedúcu úlohu v cirkvi, zastávať pozíciu staršej, pastorky alebo rabínky, čo je výhradná úloha muža, a to v Biblii nevidíme žiadne kňažky, iba kňazov, iba mužských apoštolov, iba mužov a kňazov. Babylon chce spôsobiť zmätok medzi pohlaviami a podporuje feminizmus. Malachiáš učí, že máme vrátiť desiatok z celého nášho príjmu, teda 10% na Božie dielo naozaj. Môžeme dať do kongregácie nejakému inému misionárovi na kúpu kresťanských kníh na šírenie posolstva. Malachiáš tiež spomína dôležitosť obetí. Viete, toto všetko chce Boh pôsobiť vo mne. Nie svojimi silami, ako prechádzať Atlantický oceán na veslici, ale rozťahneme plachtu, budeme sa modliť k Bohu, aby mi dal motiváciu, aby mi dal silu vykonať jeho vôľu. Kristus hovorí, buď verný až do smrti a ja ti dám korunu života. Babylon padol a ešte kráčajme smerom k nebeskej vlasti. V nasledujúcom a poslednom videu tejto série predstavím najzávažnejšie varovanie zo zjavenia o tom, čo Antikrist plánuje v záverečnom konflikte tohto sveta a ako ho poraziť a prijať znak vyslobodenia na našom čele. Uvidíme viac pravd, ktoré nás oslobodia od nevedomosti a priblížia nás k nebu. Biblia hovorí, že Pán si želá, aby všetci ľudia boli spasení a dospeli k plnému poznaniu pravdy. Spoznáte pravdu a pravda vás oslobodí. Jehova ťa požehnaj a ochraňuj. Jehova nech rozjasní svoju tvár nad tebou a zmiluje sa nad tebou. Jehova nech pozdvihne svoju tvár nad tebou a dá ti pokoj. Navštívte túto stránku, aby ste si sami prečítali inšpirované slová, pretože tieto sväté písma vás urobia múdrymi pre spásu.